Ja neviem, či je to pravda, alebo sa mi to iba zdá, ale tuším, že je to naozaj skutočnosť. Neuveriteľné sa priblížilo. Začína sa čas prázdnin, dovoleniek, konečne začneme trošku lenošiť, oddychovať, blíži sa nám leto. A práve v tejto chvíli, ak tomu veríte aj nie, začína sa posledné júnové vydanie hry Milionár. Dobrý večer! Ja prichádzam do tejto arény celý v bielom a len preto, aby som privítal 10 kandidátov dnešného večera. Dnes večer medzi nás prišli Mária Staviarská, Poprad, Viera Jelinková, Trenčín, Rastislav Čižík, Továrne, Zuzana Grečová, Kremnica, Jozef Gál, Polianka, Jozef Urban, Banská Bystrica, Peter Ondrejíčka, Modrá, Jaroslav Buček, Nové Zámky, Ladislav Kraus, Košice a Ján Kováč, Pohronská Polhora. Ja vás tu nás všetkých srdečne vítam. Toto sú teda poslední 10, ktorí budú mať možnosť pred začínajúcim letom zahrať si Milionára. Potom ďalší až v 1. septembrovom vydaní. Kto sa posadí do kresla? No, bude to veľmi jednoduché, myslím. Vyberieme ho prostredníctvom rýchlych prstov, zoberte tie hlasovacie zariadenia, ja vám prečítam úlohu a k nej ponúknem 4 možnosti, zoradte ich správne a samozrejme buďte čo najrýchlejší. Vaša úloha znie: zoradte časti tela stojaceho človeka podľa umiestnenia. Začnite z hora. A koleno, B, brucho, C, peta, D, brada. Vyzerá to, že nebudeme zoraďovať od hlavy až po petu, ale začneme trošku inak, podľa toho, ako bola samozrejme nakonfigurovaná tá otázka. Začíname nie hlavou, ale tým najvyššie umiestneným, teda bradou. Nižšie máme brucho, koleno a končíme petou. D, B, A, C. Takto to malo byť zoradené správne. Správnych odpovedí je 3 a Viera ide do hry. 7,40. Blahoželám. Faktom je, že jedným z posledných hráčov, aspoň v tomto roku, teda toho júnového vydania, bude pani Viera Jelinková. Dobrý večer, vítajte. Dobrý večer. Ste z Trenčína, z krásneho mesta. Áno. Máte 2 deti? Áno. Už dospelé? 2 synov dospelých. Dospelých. Už pracujú, už sú samostatní, už úplne vyleteli z hniezdočka. No nie, to sa držia doma. Ešte sa držia doma, no však dobre im je asi, hej? Asi tak. Asi áno. Manžela ste priviedli, Miloša. Áno. Dobrý večer, Miloš, vítajte. Prečo sedí manželka v kresle a nie vy? Má viacej odvahy ako ja. Má viac odvahy. To sa mi páči inak, lebo viete, ja neviem, čím to je, že ten náš milionár u nás na Slovensku sa stal do značnej miery mužskou záležitosťou. No to bude asi tými otázkami po telefóne, čo sú. Lebo málo kedy sa človek strafí. Aha, toto je ten liek. No, aspoň u mňa to tak bolo, že som nie vždy sa dostala do tej hranice, tej tolerancie. Mm-hmm. Asi. Že muži sú na tie číselné údaje možno presnejší? Myslím, no, si to. Zaujímavé. Možno, že máte pravdu. Moja teória. Máte rada Michala Tučného, súťaže, prírodopisy, folk a country je vám blízke, ano. Takže chodiť aj tak niekde na opekačky a takto? No, áno, chodíme. Vybehnete na Brezinu občas? Na Brezinu málo, skôr do toho Soblahova, tam blízko pri nás. A čo sa týka našej hry, my sme pre vás pripravili tak ako pre každého iného hráča 15 otázok. Prvá má hodnotu 500 korún, posledná 15 a 5 miliónov. Máme 2 garantované hranice, to určite viete. 5. otázka 5000, 10. 100 000. Ak ich dosiahnete, už menej v našej hre mať nebudete. Ponúkam vám ako každému hráčovi 3 žolíkov, 50 na 50, telefonát a publikum. Vy ich používate ako len chcete. Aj na prvú otázku, najlepšie však samozrejme na poslednú. A keď poviete dosť, vtedy vám zostáva tá nahratá suma. Skúsime to? No, skúsme. Čo to spraví? Dobre, ale ešte predtým sa obraciam na vás doma pri televíznych obrazovkách. Ja viem, že mnohí čakáte na to, kedy konečne poviem otázku pre dnešný večer. Dnes večer sa vás pýtame, ktorý ruský cár pracoval v holandských lodeniciach ako staviteľ lodí? A. Ivan Hrozný, B. Peter I. Veľký, C. Mikuláš II. Alebo D. Mikuláš I.
No, som zvedavý. Skúste, ak viete, telefonujte 0988 200 555 alebo SMS-kujte na číslo 7018 v tvare MIL, medzera, jedna zo štyroch možností a vaše kontaktné údaje. Správnu odpoveď samozrejme prezradím na konci dnešného vydania. A my teraz ideme čo? Súťažiť. Poďme. Hráme milionára. Prvá otázočka. Porekadlo o odplate za niečo zlé hovorí, že oko za oko, zub za nos, ucho, prst. Ako ste hovorili? Zub. Zub. D je správne. Skúsme Dčko. Áno, samozrejme. Druhá otázka. Skúška na zistenie vedomostí sa nazýva zlaté vajce, trest, bingo alebo test. Tak opäť D je správne, test. Skúsme opäť Dčko. Taký malý 15 otázkový teraz musíte absolvovať, čo? Správna odpoveď, áno. Tretia otázka. Vojenský bodák nasadzovaný na pušku sa nazýva bombomet, baret, bufet a či bajonet? Bajonet, D je správne. Žiadne zaváhanie, skúsme Dčko teda. Veď sa to vychádza na tých Dčkách, čo? No. Bajonet. Správna odpoveď, áno. Štvrtá otázka. Obrad prijímania do kresťanskej cirkvi a dávania mena sa volá svadba, rozvod, krst, pohreb. Tentokrát je to C, krst. Zatiaľ to vychádza, tak vy všetko po prečítaní otázky hneď aj poviete. Keby to tak vydržalo čo najdlhšie však. Označme C-čko, samozrejme. Skúsme, správna odpoveď. Piatá otázka. Na výrobu majonézy potrebujete vaječné žltka a múku, cukor, olej alebo krupicu. C je správne, olej. Ako hovorím, skúsme to C-čko. Keby vám to naozaj dlho vydržalo, tak to dopredu hovorím. Správna odpoveď, samozrejme. Tešíte sa na leto? Áno, teším, strašne, mám rada leto. Máte rada leto? Uh-huh. Máte niečo naplánované na toto leto? No, chceme ísť na chatu s manželom. Kde máte chatu? Nie na našu, ale na takú polovnícku. Chodíme do Turčeka. Uh-huh. V Kremnických horách, to je tam je veľmi krásne, tak tam sa tešíme. Takže utiec pred tými horúčavami, áno, prípadne áno, letnými, kde tam sa to dá. Áno. Príjemná klíma. Dobre, uh-huh. Teraz vám bude možno ešte chvíľku horúco. To nevadí, ale zase bolo zima strašne. Áno, takže bude to stáť za to, verím. Poďme na šiestu otázku. Hodnota otázky 10 000. Komické čísla v cirkuse predvádza A. Jún, B. Júl, C. August alebo D. September. Tak C je správne, August. Zase z vás to vyšlo skôr, ako som to stihol povedať. Takže C. Žiadne zaváhanie, označíme C-čko a ideme ďalej. Skúsme C-čko teda. Klaun, Šašek alebo August. Áno, správne. $10 000 na konte, poďme ďalej. Siedma otázka. 20-tisícová otázka pre vás znie. Od koho je závislý muž trpiaci oidipovským komplexom? A od sestry, B od matky, C od céry alebo D od svokry? Zasa ste povedali skôr, než som prečítal. B od matky. Bčko od matky? Áno. 100% istota? Ja, myslím, že aj. Myslíte? Uh-huh. Áno? Áno. Nespochybním? No, myslím, že nie v tomto prípade. Označíme? Áno, B. No, skúsme. Oidipovský komplex. Závislosť od matky? Áno. Uviazanie na matku. Áno? Máte to doma? Asi tak. Tak trochu? Áno. Tak trochu, keď ešte nevyleteli z hniezda? No, no dobre im je. Tak kam by lietali? Od matky, áno. Tak je pravda.
Zatiaľ to ide až nebezpečne hladko, nie? Však ono príde ten zádrhel za chvíľku, myslím nejaký. Počítate s tým? Ale určite. Uvidíme. 8. otázka v poradí. Jej hodnota je 35 000. V americkom televíznom seriáli Kung Fu hral hlavnú postavu. A. Sylvester Stallone. B. David Carradine. C. Gene Hackman. Alebo D. Charles Bronson. B. David Carradine. Áno? Áno. Poznáte ten seriál? Kedy si dávno som to videla. No. Hej, ano. Pozerávali ste ho? Áno, tak bežne. No, z týchto štyroch? B. Jednoznačne? Áno. Označíme ho? Môžeme. Dobre teda, skúsme. Poprvýkrát tuším za celý čas, čo ste nepovedali to meno skôr, ako som vám stihol prečítať možnosti. No, nebola som si istá, jak sa volal. A už keď to tam naskočilo, tak už... Spomenuli ste si. Áno. Spomenuli ste si správne. Áno, je to David Carradine. Mimoriadne charizmatický herec. Áno. Videli ste Kill Bill 2? Nemám rada tento štýl. Toto nie, Tarantino nie, toho nemusíte? Nie, nie. Ale on tam hrá naozaj nádhernú postavu, práve tento herec. Ja skôr také... Cice horory, alebo niečo také mekšie. Nie moc krvi. Nie je veľa krvi, no tak to Tarantinovi môžete v tomto smere vyčítať isté veci, áno. Tak poďme na 9. otázku. Šesťdesiattisícová otázka znie... Kvôli dopingu prišla o olympijskú medailu Olga Pilevová, ktorá v Turíne súťažila. A v biatlone. B. V zjazde. C. V snowboard crosse. Alebo D. V slalome. No, športové otázky to nie je moja domena teda vôbec. Mm-hmm. Hovorí vám aspoň niečo meno Olga Pilevová? No, myslím, že to bolo niečo ako beh, ale teraz je to bol ten biatlon, alebo... No ináč by to bol len ten biatlon, keď hovorím o behu, že? Ja nesledovala som toto. Asi by som poprosila divákov, či... Skúsime divákov? No, tak olympiáda to je také... Je to verejné podujatie, mohli by vedieť. Kvôli dopingu prišla olympijskú medailu Olga Pilevová, ktorá v Turíne súťažila a... V biatlone, B. V zjazde, C. V snowboard crosse, alebo D. V slalome. Čo vraví naše publikum? 52% je za biatlon, 19% je za zjazd, 17% za snowboard cross, 12% za slalom. No, s tým, že vy ste vyslovili svoju domnienku. Áno. Teraz či veriť, či neveriť. Neviem, naozaj v tomto neviem. Či ešte skúsi jednu nápovedu. No, to je na vás v tejto chvíli. Alebo veriť. Doteraz to išlo nebezpečne hladko. Však to. Však ináč aj 5000 je dobrých a sú na cestu, ale... Tak určite, ale 60 je zasa výrazne lepších. Skúsme ešte to 50 na 50. Áno, pre istotu? Uh-huh. Dobre, skúsme 50 na 50. Zostáva biatlon alebo snowboard cross. To znamená 52% voči 17%. Ja by som nechala to Ačko, risknem to. Áno, uh-huh. Rozhodnutie pevné? No, my sa takto si marilo, že v nejakých bežeckých súťažiach bolo niečo takéto, ale nie som si istá. Uh-huh. Ale tak, risk je zisk. Aby bol. Aby bol, no. Aby bol. Ačko? No, skúsme. Označme ho. Olga Pilevová získala striebornú medailu. Potom ho nezistili doping, dostala zákaz na 2 roky činnosti. A medailu teda musela vrátiť, prišla o ňu. Išlo o biatlón. Áno! Dobre ste si spomínali, keby ste ešte boli o tom aj presvedčená. Práve, že som nevajú. Nie to sami, lebo som tieto súťaže nesledovala. Mm-hmm. Tak hokej som sledovala, výnimočne, ale tieto nie.
Ten neradostný hokej, hej? No. Toľko radosti nám to až neprinieslo. Áno, no, všetko to tak krásne smola. Vyzeralo. Áno, už sme dobre snívali. Dobre to začalo, že to sme v nebi lietali a inak koniec už nebol taký. No dúfam, že to nebude platiť aj vo vašom prípade. Ideme na kritickú 10. otázku. Pozrime sa na ňu. Hodnota otázky 100 000 a je zároveň druhou garantovanou hranicou. V ktorom oceáne sa nachádza malý ostrovný štát Komory? A. V Atlantickom. B. V Tichom. C. V Indickom. D. V Severnom ľadovom. No teraz by sa vyšlo tých 50 na 50. Už ich hneď. A neviem ani túto otázku, tak ešte zavoláme. Budeme telefonovať? Uh-huh. Niekto možno na zemepis dobrý. Zavoláme. Kto to bude? Bratovi, Antonovi Šťastnovičovi. Dobre, skúsme. Anton je starší či mladší? Starší. Brat? Starší brat. Máte svoj tip? Čo ja viem, ten tichý alebo indický by som mal. Komorské. Komory. Nič mi to nehovorí. Uh-huh. Ja chcela som si pozrieť atlas. Tak hádam tónovi. No a to by ste tak nenaštudovali celé. No, dobrý večer vám prajem, tu je Martin Nikodým z Milionára. Hovorím s pánom Antonom Šťastnovičom. Pán Šťastnovič, počujete ma? Počujem. Výborne, to je dobre. Sedí oproti mne vaša sestra, pani Viera. Áno. A potrebuje vašu pomoc. Áno. Pomôžete? No, pomôžem. Čo by som nepomohol, keď budem vedieť? Spolieha sa na to. Takže je o tom dokonca až presvedčená, že vy to budete určite vedieť, že to je ľahká otázka pre vás. Áno. Tak sa sústreďte, váš čas. Ahoj. Áno. V ktorom oceáne sa nachádza malý ostrovný štát Komory? Atlantik, Tichý oceán, Indický alebo Severný ľadový? Komory? Komory. Atlantik, dúfam, Tichý, že... Indický. Dúfam, že to bude ten Indický, ale neni som si 100% istý. No práve ja tiež nie. No. Tak ďakujem. Za málo. Ahoj. Ahoj. No, tak možno za málo, možno za 100 000. No neviem. 100 000 pekná suma, ale aj tých 60 000. Aj to je pekné, čo? Tu mám celoročný dôchodok. No teda? 60 000. 60 000. Uh-huh. Tak dobre zvážte svoje rozhodnutie v tom prípade. Asi si tých 60 nechám, lebo naozaj neviem. Láka ma tiež ten indický, ale možno aj ten tichý. To sú také Komory. No nie sú práve vedľa seba. Nie sú vedľa seba, ale by som to tak typoval takých teplejších, akože vôd nejakých. Ale nie, nebudem to naťahovať, naozaj neviem. Nebudete riskovať. Nie. Nejdem vás do toho ani tlačiť, ani vás nahovárať, lebo náhodou by to nevyšlo a potom by ste mi to neodpustili. No, takže koniec hry? Koniec hry. Dobre, povedali ste to vy. 60 000 je vašich. Mimo hry označíme ten indický. No, skúsme ten indický. Skúsme teda ten indický. Keby ste chceli ísť na Komorské ostrovy, môžete tam ísť z Madagaskaru alebo z Afriky. Lebo nad severom Madagaskaru, tak medzi Afrikou a Madagaskarom nájdete Komorské ostrovy, inak sa volá Komorská federatívna islamská republika. Oceán je to aký? To je ten indický, nie? Indický, no, áno. Indický, no, bolo by to správne, ale už teraz o tom nebudeme polemizovať zbytočne. 60 000 sú peniaze, ktoré vás potešili, ako hovoríte. Určite. Tak vám k ním blahoželám a prajem všetko dobré. Pekné leto, majte sa. To, že sa nám do kresla posadí, no bude to ten, kto bude opäť najrýchlejší v rýchlych prstoch. Poďme sa na to pozrieť. K úlohe, ktorú vám o chvíľu prečítam, vám ako vždy ponúknem 4 možnosti, vy ich zoráte v správnom poradí a buďte čo najrýchlejší. Vaša úloha znie. Dajte do správneho poradia slova príslovia. A počtuje B. Kto? C. Gazduje? D. Ten. Tak,
poďte, dáme si do správneho poradia slova tohoto príslovia. Bola tam nejaká pomôcka, jedno veľké písmeno, takže začínať ste mali. Kto počtuje, ten aj gazduje. B, A, D, C, takto to malo byť zoradené správne. Správne odpovede sú, áno, ich neúrekom. Zuzana, ďalšia dáma ide do hry. 10-14. Dámy urobili frontálny útok na milionára v záverečnom ťažení. Zuzana Grečová je v horúcom kresle. Dobrý večer, Zuzana. Dobrý večer. Kremničanka, pracujúca ako štátny zamestnanec. Zostane to tajomné, alebo? Štátny zamestnanec. Štátny zamestnanec, dobre. Každý vieme, asi vieme si predstaviť. Máte rada Mariku Gombitovú, cestopisy, prírodopisy, súťaže. Vidím tu turistiku, ale hudobné nástroje. Akordeón, flauta, husle. Ako ste k tomu prišli? No, akordeón som sa prihlásila do ľudovej školy umenia, ale keďže ročník, ktorý som chcela nastúpiť, tak bolo len violončelo a mama videla, že teda to asi nebude veľmi dobre, taká mala na takom veľkom nástroji, tak ma potom prihlásila na akordeón. Sú aj menšie tie violončela. Pravdepodobne, áno. Keď chcela vám urobiť dobre, nemusela zrovna akordeón, to tiež z tých najmenších nepovyberala. A flauta, husle, kde pribudli? Na strednej pedagogickej škole pri štúdiu boli povinné. Máte pedagogické vzdelanie a skončili ste v štátnej správe potom? Áno. Áno? Áno. Dobrý večer, vítam vášho otca, otec Helmut. Pozerám vaše meno, Kreč. Ano. Takže nemecký pôvod predpokladám. Keby som povedal Kryskot, tak sa ani veľmi nezmýlim. Tak Kremnica je banské mesto a predchodcovia boli ako zlatokopovia tam. No jednoznačne. A máte ešte nejaké staré zásoby? Nie. Nie, už sa minulo? Sa minulo. Všetko sa minulo, hej. Tak teda dcéru ste poslali, aby doplnila. No, možno sa to aj podarí. Pravidlá sú úplne také isté ako pre každého jedného hráča. Vy to veľmi dobre viete. Ak nechcete, nebudem už hovoriť o nich. Spomeniem len otázku pre našich televíznych divákov. To je posledné, čo ešte urobím v tejto chvíli, než sa pustíme do hry. Ktorý ruský cár pracoval v holandských lodeniciach ako staviteľ lodí? A. Ivan Hrozný, B. Peter I. Veľký, C. Mikuláš II. Alebo D. Mikuláš I. Ak poznáte správnu odpoveď, telefonujte na číslo 0988 200 555 alebo pošlite SMS-ku na číslo 7018 v tvare MIL, medzera, jedna z tých štyroch možností a vaše kontaktné údaje. Všetko samozrejme objasním na konci dnešnej hry. Ideme hrať? Áno. Poďme. Hráme milionára. Tak, držím palce. Ďakujem. Prvá otázka. Rukavica hokejového brankára, do ktorej chytá puk, sa volá klapačka, lapačka, vrtačka, žuvačka. B, lapačka. Skúsme Bčko. Správna odpoveď, áno. Druhá otázka. Obávaným dravcom ríše hmyzu je najúka, modlivka, výrivka, tlmivka. B, modlivka zelená. Áno. Skúsme teda Bčko. Modlivka. Taký strašidelný tvor inak. Viete, predstavte si, že je 100-krát väčšia. No. Áno, je to dravec. Obávaný dravec z ríše hmyzu. Tretia otázka. Medzi cukrárenské výrobky nepatrí krémeš, dobožka, biftek, laskonka. Cečko, biftek. Cečko? Áno. Nepatrí medzi zákusky? Cukrárenské výrobky? Nie? Určite nie. Skúsme teda Cečko. Môže byť? Biftek? Nemusí. Nemusí. Ale máte pravdu inak, samozrejme. To len mimochodom. Štvrtá otázka. Ak niekto mení presvedčenie z prospechárskych dôvodov, vravíme, že prevracia A. seno, B. ponožky, C. kabát, D. pohárik. No, C. kabát. Áno, skúsme teda Cčko. No, hovorí sa tak. Prezlieka kabát, alebo prevracia. Piatá otázka. Posvetným zvieraťom hinduistov je
Krava, ovca, koza, prasa. No? Som si takmer istá, že krava, ale... Ale? Niekde hľadá nejaké podozrenie? Niektorí z týchto vyznávačov náboženstiev nekonzumujú prasce, ale neviem, či to... Ale asi krava. Hm? Dajme 50 na 50. 50 na 50? Uh-huh. Poistíme to? Uh-huh. No skúsme. Krava alebo koza? Krava. Krava? Áno. Ačko? Áno. Označme Ačko. No, ak by ste napríklad išli kam si do Indie, tam ich uvidíte všade. Ležia na zemi, chodia krížom, krážom, sú posvetné. Kravy, áno. Zuzana, tak zatiaľ dobre, no, tak jedno drobné zaváhanie, keď to zhodnotíte vy, tú hru. No, istota bola istota, tak 5000 bude na cestu domov. Áno, nebudeme to hodnotiť, ideme hrať ďalej, poďme na 6. otázku. Jej hodnota je 10 tisíc. České slovo snídane znamená po slovensky. A raňajky? B desiata? C olovrant? D večera? A raňajky. Snídane? Raňajky? Áno. Žiadne zaváhanie, označíme Ačko, skúsme. Šetríme čas, dostávame sa vyššie. Raňajky sú snídane, áno. Siedma otázka. Dvadsaťtisícová otázka znie. Ktorá z týchto látok je prúdko jedovatá? A. Glukóza. B. Fruktóza. C. Lignín. Alebo D. Strychnín. D. Strychnín. Áno? Áno. To viete? Áno. Prečo? Niekde som to čítala v nejakej knihe. Áno? Čítate detektívky? No, z času na čas. A čo tam s tým strychnínom bolo vtedy? Ja neviem, injekčne to podali, tuším, alebo akým spôsobom. Neviem, nepamätám sa, nejaká kniha to bola. Ani neviete, či zabral? No, myslím si, že zomre. Určite zomre. Áno? Hej. 100% istota? Lignín, fruktóza, glukóza, nemohlo dôjsť k omylu? To sú cukry A, B, C-čko, to neviem, čo je, ale D-čko určite strychnín. Áno? Mm-hmm. Označme D-čko, hovoríte to s takým presvedčením, že pôjdeme o chvíľu, hádam, na ďalšiu otázku. Hroznový cukor, ovocný cukor, to je zľava doprava. Mm-hmm. Potom tam máme drevné tkanivo. No, lignín. To je lignín. Strychnín mm-hmm. je rastlinný jed. Áno. Čo sa človek nedozvie z detektívky, hej? A čo vlastne ani nie je ďaleko k vašej profesii štátneho zamestnanca. Nič nepoviem, nič som nepovedal, veď som neprezradil, samozrejme. Ideme ďalej, hej? 8. otázka. Pozerám sa na to, je tam 35 tisíc. Poďte sa o nich pokúsiť. Chabenec sa nachádza v pohorí a Malá Fatra. B. Veľká Fatra. C. Nízke Tatry. Alebo D. Vysoké Tatry. Kde je Chabenec? C. Nízke Tatry. Označíme C-čko? Áno, C-čko. Posledné chvíle rozhodnutia, práve to padlo. Áno, C. C-čko, Nízke Tatry. Chabenec sa nenachádza v Malej Fatre a nenachádza sa vo Vysokých Tatrách. A nenachádza sa ani vo Veľkej Fatre. Sú to Nízke Tatry. Áno. Dobre pospomínala, áno. Deviatá otázka nás čaká.
Máme celkom slušné tempo. Je tu otázka za 60 000. Tá otázka znie. Vojtech Tuka bol za slovenského štátu ministrom. A financií. B hospodárstva. C vnútra. Alebo D zahraničia. Poprosíme obecenstvo. Skúsime obecenstvo? Uh-huh. Dobre, začneme tak. Vojtech Tuka bol za slovenského štátu ministrom. A financií, B hospodárstva, C vnútra, alebo D zahraničia. Ako rozhodli diváci? 36% je za ministra vnútra, 35% za ministra zahraničia. 17% je za financií a 12% za hospodárstvo. Myslela som si, že je zahraničie, takže použijeme priateľov na telefóne. Áno, koľko ich tam je? Tak traja. Traja? Ktorého vyberieme? Boris Kolenka. Boris Kolenka, dobre. No, bolo to napínavé, ale vyzerá to, že to hádam aj vyjde. Kolenka, počúvam. Dobrý večer vám prajem. Tu je Martin Nikodým z Milionára. Zuzanu mám oproti sebe. Celkom pekne hrá. Aj sa pri tom hádam celkom dobre baví. Ale teraz potrebuje pomôcť. Pomôžete? No, keď je na 15. otázke, tak áno. V prípade, že nie je na 15. otázke, kašlete na ňu? Ale nie, pomôžem aj tak. Pomôžete aj tak? No, do tej 15. je ešte nejakých 7 chýba, ale inak ako... To už potom, po tom, čo jej poradíte, už letíme rýchlo hore. Ideme na to? Poďme. Tak, 30-sekundový limit štartuje. Vojtech Tuka bol za slovenského štátu ministrom. Vojtech Tuka bol za slovenského štátu ministrom. Financií, hospodárstva, vnútra, zahraničia. Financie, hospodárstvo, vnútro, zahraničia. 10 sekúnd. Zahraničie možno, ale nie som si istý. Zahraničie? No, zase to tam bolo ako keby potvrdené tak trošku. Úplne v závere, zahraničie, ale nie som si istý. Koľko tam bolo ľudí okolo Borisa? Komu to tam hovoril nahlas ešte? No, ďalším piatim. Ďalším piatim? Mm. A nikto, nezatiaľ tuším. No. Môžem poprosiť otca, aby zahlasoval? Skúste zahlasovať aj vy. Ma zaujíma, že či vy poznáte správnu odpoveď. Ja vám to potom prezradím, ako hlasoval otec. Potom. No, potom. On to bude vedieť. Dobre, ďakujem. Už to vieme. Odpovedal dobre. To neviem. Ja sa správnu odpoveď dozviem, až vy vyznačíte. D zahraničie. Kúsime Dčko? Počkaj, už ste to povedali, no. Ešte raz to zopakujte a už to naozaj označíme. Pred chvíľočkou to vyzeralo úplne jasne. Už len raz sa opýtam, že áno, určite, a už zrazu všetky rozhodnutia troskotajú. Hráme? D zahraničie. Označme D zahraničie. Vojtech Tuka. Bol za slovenského štátu ministrom. 35% publika vám povedalo, že zahraničie. To je dosť málo. A navyše to nebola tá najväčšia skupina. Na to najväčšie o percento vyššia sa vybralo smerom k ministrovi vnútra. Boris tak naznačil to zahraničie. Viete, čo dal váš otec? Vnútro. Prosím? Vnútro. Vnútro. Nedal. Dal zahraničie? Dal zahraničie. To je správne, bol ministrom zahraničia. Yeah. Áno.
Niekto by mohol povedať, že niektoré víťazstva sa nerodia ľahko. No, toto chvíľočku to trvalo. No, mám medzery v tom dejepise, no. Áno, áno, áno. A vyzerá to tak, že na to ďalšie rozhodnutie si budete musieť počkať, teda minimálne 2 mesiace. Máte pred sebou pekné leto, čo poviete? Stále budete myslieť na to, že prídem v septembri do milionára a pôjdem na druhú garantovanú hranicu. No, to či ňou prejdete, to sa dozvieme až v tom prvom septembrovom vydaní. Ja vám prajem teda pekné leto, dobre si oddychnite. Vám ešte dlžím odpoveď na dnešnú súťažnú otázku, ktorý ruský cár pracoval v holandských lodeniciach ako staviteľ lodí. Ak ste typovali Petra I. Veľkého, tak ste mali naozaj aj pravdu. Sledujte zajtrajšie Doma s Markízou, tam sa dozviete meno víťaza, alebo prípadne potom sledujte stránku www.milionár.markiza.sk. Zuzana, ďakujem zatiaľ za spoluprácu. Všetko dobré. Vám doma pri televíznych obrazovkách prajem krásne leto. Dobre si oddychnite, užite si to a dúfam, že sa v septembri stretneme opäť prostredníctvom televízie Markíza v hre Milionár. Dovidenia.